Dobré ráno vám želáme. Legenda ožíva, pretože na novej scéne pripravili nový muzikál, ktorý je inšpirovaný životom Františka Krištofa Veselého. Legendy veľkej slovenskej hudobnej aj zábavného divadla. Presne tak. No a ja sa teším, že v štúdiu máme dvoch hercov, konkrétne Jan Grešo, predstaviteľ zrelého Bon Vivána. A Dario Skočí, predstaviteľ mladého Bon Vivána. Dobré ráno, páni. Páni, vítajte. Premiéra vás čaká v piatok. Vy ste si sadli na tento gauč s tým, že už ste si tak akože chytali hlavy, ako keby ste si opakovali tie texty, tak čo všetko naučené? Ste pripravení? Povedz ty. No, ja by som povedal len toľko, že zišla by sa nám čítačka tu. Na javisku by byť mohla byť, áno. Ale máte tam veľa textu. Áno. Je tam veľa textu, veľa piesní, ale myslím, že sme už v takom štádiu, že už v hornej dolnej by sme to zahrali úplne v pohode. Darius má toho textu toľko, že on nastúpi a skončí až po predstavení odíde z javiska. Je to také príjemné, keď si človek nemôže prejsť ani v zákulisí trošku, že scény, aké idú. Ale tak jednoducho o to náročnejšie je príprava pre teba. A to, práve preto, aj si si sadol do toho gauča a hovoríš, že ja si opakujem stále texty. Čo, ktorý text ide teraz napríklad v hlave? Teraz momentálne si spievam pesničku, jak sa s tebou rozprávam. Okay. To je multifunkčný. Človek často sa všeličím túži, človek často zbytočne sa súži. No, keď sme pri tej hudbe, tak... Ale ešte si spievaj pesničku Ja som optimista. Tam mi to niekedy preskočí na pesimistu, ale... Ale toho optimistu si asi treba postupovať. Áno. No, momentálne dobe určite. Celá táto inscenácia ponúka vlastne taký ten silný príbeh, skvelé piesne a zároveň je to aj so živým orchestrom, takže ono je to asi aj možno o to náročnejšie pre vás sklbiť všetky tieto atribúty, aby to vlastne tak bolo jedno skvelé. Tak ten muzikál je vždy ťažký v tom, že sú tam aj tie choreografie, aj to herectvo, aj ten spev. Momentálne v tejto inscenácii je 20 piesní, z toho 17 spievam ja, čiže je to také, že niekedy si myslím, že by si mohol aj ty zaspievať, ale už to nechám tak. No to chráňme divákov. Á, to je pravda. Prečo? No lebo ja som taký spevák, že môj rozsah je tak, čo ja viem, pol oktávy. Také poriadnej. Poriadnej. Spomíname orchester. Ako to funguje? Ten orchester sa naladí na vás, alebo vy naň, alebo to je nacvičené úplne na 100%? No, je to tak, že oni sa stretávajú, naskúšajú si inscenáciu a my sa niekedy s nimi stretneme, ak sa nájde čas, čo v tejto inscenácii bolo trošku ťažšie. Ale oni idú svoje tempo a podľa herca dirigent už vie ukočírovať to, že ako vlastne má ten tón znieť a ako by to malo ísť temporytmicky. OK, čiže nekočírujú teba, ale kočírujú si dirigent. Niekedy vlastne si ujdu a vidia podľa hodiny, koľko to trvá, že tiež by už chceli zrýchlejšie, tak potom si je trojhodinové predstavenie dlhé pre herca? Je to náročné v tom, že fakt, ako hovorí Janko, je to o tom, že ja nezlaziem z javiska a mám tam, myslím, že 12 alebo 13 prevlekov, čiže skôr riešim, že zahrám si scénu, idem do zákulisia, kde mám prevlek a minule tam garderoba nebola, tak som sa obliekol do niečoho, čo som ani nevedel, že si mám obliec. Nakoniec... Ale divák nevie, nepozná. Divák nikdy nevie. A našťastie sa to dalo ešte na skúške opýtať, dobre som oblečený? To som sa opýtal, áno. Ono by to bolo pekné pýtať. Možno aj na premiére, aspoň by bolo vidno, že v tom je život a predsa sme ľudia. To diváci majú veľmi rádi. Čaro nechceného sa. Na premiére to nerob, dobre? No ale už hovorí, že presne tých kostýmov, tam sú dobové kostýmy. Pomáha to aj hercovi, Janko, napríklad, že dá sa do toho dobového kostýmu a precítiť viacej tú rolu? To teda poviem asi prvé meno, čo budeme hovoriť ešte aj o ďalších menách, ale Ľudka Bárošová a dielne novej scény urobili krásne kostýmy. Je to naozaj, je to krásne tým, že je to také dobové, sú to tie 30. roky a ide to až do tých 60. 70. rokov a tie kostýmy fakt rastú s tým predstavením. A ich nejak aj cez 100, aj 200, neviem koľko ich je, strašne ich je veľa. No ale otázka znie teda, že či ten herec sa viacej vie ešte vcítiť do tej úlohy, lebo ste na skúške a neviem, či už aj na skúške máte kostýmy. V teplákoch na skúške a bolo to také, že nepredstavíš si to presne. Že nebolo, mali sme sa aj prísť v kostýmoch. Otlačené nohy z týchto pánov, to mám najradšej, čiže už otlaky máme a mňa už vlastne vždy čaká aj leukoplast predtým, než sa idem obuť. A je to iné, je to samozrejme iné ako bunda alebo nejaká mikina, tepláky a ten nízky, takže samozrejme dalo to ten postoj tej postave a hlavne jej charakter. Obaja hráte Bon Vivána v rôznom veku. Aký je medzi vami rozdiel? No, podľa mňa dosť veľký v tom, že neviem, v civile dosť veľký, ale tam sme... Ja som vlastne tieň
Dariusov. Teda toho mladého. Janko je vlastne celý čas na scéne a vidí tie situácie, ktoré prežil. A my sa niekedy stretneme v intermecách. Čiže ako keď sa vracia v mysliach. Áno, spomínam si a potom v istých takých zásadných situáciách vstupujeme do dialógu. A hovorí mi do duše. Mm-hmm. Čiže pre oboch je to non-stop na javisku. Áno. Mm-hmm. Akurát jeden tam má trošku viacej roboty v tomto ponímaní. Áno, ty musíš tam sedieť, ale, musíš sa pozerať. Ale na druhej strane tiež akože sedieť tam len tak, alebo teda počúvať a tváriť sa, že, lebo vlastne musíte ísť tak, či tak ten text, alebo tú danú scénu, že viete, kde ste. No, takže áno, ale to nie sú... Je to tak, že si nohy nezložíte. Nezaspal ešte ani raz. Asi ťa tak nenudím. Ne. Ty nebudeš nudiť ani tých divákov na takých tých, podľa mňa, 100 reprízach minimálne, pretože 35. Áno, ale som presvedčený, že teraz je vlastne taká doba, že to retro, ale nie len na javisku, ale nie len v televízii, že je odrazu veľmi obľúbené. Mm-hmm. Že ľudia začínajú mať radi to, čo bolo v minulosti a čo malo gráciu, čo malo noblesu, čo malo eleganciu, tak odrazu prišli ľudia na to, že však to bolo pekné. A toto bude inscenácia o tom, aj o tom, že aj tá noblesa je veľmi dôležitá v tom živote. A hlavne som aj rád, že ožijú tie pesničky, ktoré boli aj sú hitmi a dlho sa vlastne ani tak nedávali do éteru, ako teraz sa vlastne objavia na novej scéne. A hlavne je to jeden zo zakladateľov novej scény, čiže je to aj tak pekné. A ešte som chcel, vlastne ma veľmi potešilo to, že vlastne kedysi dávno, ešte keď som bol mladý chlapec, ma Jozef Bednárik oslovil do svojho šanzónového koncertu, keď ešte žil. A vlastne som tam spieval Ja som optimista. Čiže ešte vtedy mi povedal, že ty si taký František. Tak teraz sa mi to tak prepojilo a vlastne mali ste pravdu, majster. Predpokladám, že pri príprave ste zabrúsili aj do tej minulosti a histórie. Ako si už povedal, František Krištof Veselý stál pri zrode novej scény. A viete možno a vidíte nejaké porovnanie medzi minulosťou a dneškom? Či sa zmenilo niečo v tom divadle? Tak... Intrigy tam sú vždy a vždy a všade. To je, áno. To bolo Buffet je, a to, sa tam ohovára, čiže nič sa nezmenilo. Čiže Buffet stále liaheň všetkého. Mm. Áno, je to veľmi ale príjemné. Niečo sa páči na novej scéne, že platí tam aj to, že to doberanie sa a jeden druhého podpichovať, áno, to zažívam aj ja a to zažívaš aj ty občas. Zažili sme to aj ráno na chodbe. Hneď sa mi to páčilo, že ste išli tak do seba, ale veľmi milo. To má taký šarm, to má takú radosť zo života. Tam. Áno, nová scéna je o tom hlavne. Musí k tomu dôjsť, musí nastať nejaký zlom, pretože predpokladám, že Darius neprišiel a prvé, čo bolo, hneď podpichol. Takže tam sa prelomí nejaká bariéra. Vy ste sa poznali už predtým, alebo teraz vás tento muzikál spojil? Vedeli sme o sebe. Aha, už aj. Veselí! Ste zohratí. No tak František Krištof Veselý, on bol akože, alebo snažil sa vyhýbať sa takým tým, ja neviem, politickým konfliktom v tom období. A ako to vnímate vy a respektíve otázka, že aké sú možno vaše skúsenosti práve s tým? Tak ja som asi dosť mladý na to, aby som pre niekoho ešte spieval v nejakej politickej one, aj by som to nikdy asi ani by som to nespravil, nie. Je to názor, určite. A je to, nepáči sa mi to hlavne. Ale František Krištof Veselý, to aj divák uvidí, a aj posúdi, on nie, že sa vyhýbal, on mal... Snažil sa. Nie, on mal svoj pevný postoj, ale nemiešal sa do vecí, ktoré nemôže veľmi zmeniť. On reálne zabával ľudí a o tom to bolo, že on rád zabával a bol rád, keď sa mu vracala tá zábava a ten pocit z toho, že sa ľudia zabávajú späť. A pre neho boli dôležité dve slova, noblesa a elegancia. A to je to, čo nám tak dosť aj chýba v tejto dobe, tá noblesa a elegancia, už to hovorím to asi 6. krát. Ale práve preto tento muzikál, tam zrejme bude dostatok. Ja práve preto sme ťa zavolali. Nie, ale zase musím ťa pochváliť, že aj v tebe je kus noblesy a elegancie, ale vieš sa priblížiť aj k tejto mládeži dnešnej. Musím sa aklimatizovať. No tak ale ju si tu nemusíme predstavovať len pod pojmom oblečenie a vizáž, noblesa a elegancia. Predsa ide o to vystupovanie, to je to asi najzásadnejšie. To sú tie veci, ktoré sa vytratili už možno v dnešnej dobe a aj na chodbe sme si o tom tak jemne povedali v rýchlosti. Čiže možno v ľuďoch to zase prebudí práve takéto, že buďme noblesnejšie, elegantnejšie. Ja si myslím, správaní. Že divák bude taký staršieho veku, čiže ten Instagram a ten TikTok tam nebude tak spomínaný. To ty nevieš. Ale keď pozveme školu, tak to bude veľmi zaujímavé pre nich zahrať niečo takéto pekné. Áno, vidíš, keď si teraz povedal, keď pozveme školu, ja mám taký pocit, že diváci od 40 vyššie
hovorím o rokoch. O 40 vyššie, si to prídu pozrieť to predstavenie aj viac ako jedenkrát. Mm-hmm. Budeme vám takto držať palce. Nech sa vám podarí premiéra, nech sú diváci spokojní, nech aj vy ste so sebou spokojní. Tak. Ďakujeme vám veľmi pekne, páni, že ste prišli do toho. No a ja som chcel ešte v rýchlosti len spomenúť mená, okrem teda Dariusa Kočiho, že Karinka Olasová je tam s tebou ako veľká životná partnerka. Monika Drgáňová. Drgáňová, ďalšia veľká životná partnerka. To boli jeho dve obrovské lásky. Mm-hmm. To bolo takto na miskách, ak sa to hore dole hádzalo. A samozrejme Martinka ako žrežia. Jaro Moravčík, choreografia a Ľubo Dolný, dirigent. Tak pozdravujeme všetkých.